podľa najnovších informácií od Európskej siete operátorov od 23. júla polnoci prestala Ukrajina dostávať elektrínu zo Slovenska a Rumunska. Tento krok je považovaný za odpoveď na ukrajinské rozhodnutie zablokovať tranzit ropy Lukoil do Maďarska a na Slovensko ropa zo spoločnosti Lukoil bola pre Maďarsko a Slovensko kľúčová, pričom tieto krajiny dovážali približne 4,5 milióna ton ročne. Avšak tento mesiac boli dodávky náhle zastavené, čo vyvolalo ostré reakcie z Budapešti a Bratislavy. Obidve krajiny označili tento krok Kieva za nepriateľský a pohrozili podaním žaloby, zároveň začali konanie na zasadnutí Rady Európskej únie. Dôvody pre tieto kroky Kieva sú nejasné. Ukrajina ktorá sama čelí nedostatku elektriny a paliva, dovážala tieto komodity práve z Budapešti a Bratislavy. Teraz sa však zdá, že tieto zásoby sa blížia ku koncu, čo je zarážajúce vzhľadom na súčasnú situáciu. Tento vývoj poukazuje na napäté vzťahy medzi týmito krajinami a možnosť ďalších eskalácií. Na záver je nutné zdôrazniť, že ukončenie dodávok elektriny a paliva bude mať vážne dôsledky pre všetky zúčastnené strany.